pani Stropička. Toto video bude o gumičke a ako uvidíte, urobím vám kúzla s touto gumičkou modrou. Normálna gumička, neviem, proste som našiel niekde v kuchyni a urobím vám vlastne kúzlo toto. Neviem, či to niektorí poznáte, ale je to vlastne, že gumička, na ktorej je tieto dva, tak táto sa zjaví tu, keď urobím len hop. Takže takto to vyzerá ešte raz. Hop, je tam. A teraz vám ukážem postup, ako sa to naučiť. Takže zoberte si gumičku, dáte si ju na tieto dva prsty, hej, takto, hej, takto, takže hop, takto. Teraz, ako mám to ukázať, ale takto, teraz si ju takto natiahnete a do tejto medzery, takto, tu, si dáte všetky prsty. Takto, aby to vyzeralo nejak takto a z druhej strany to musí vyzerať takto. A teraz, nemôže sa vám stať, že si to dáte ako keby sem a niečo sa vám stať, že vyletí vám to. To sa mi skoro vždy stáva, takže musím vám to tu takto pekne držať. Takto. A teraz vlastne urobíte len toto, ale keď to chcete urobiť na nejakého kamoša, tak nemôže ísť vidieť tento spodok, ne, že mu to urobíte, že bum, aby videl ten spodok, hej. Tak musíte tú ruku takto nastaviť, aby videl len tieto dve gumičky, jednu čiarku na dvoch prstoch a takto a urobíte len bum, hop, tak viac, tak, nie takže pop. Tá gumička sa vám vlastne zjaví na tých dvoch prstoch. Takže takto to vyzerá v rýchlosti. Takto si to dáme na dve prsty, natiahneme, dáme si to na všetky, hop, máš to. Takže toto video pošlite nejakému svojmu kamošovi, alebo urobte to nejakému svojmu kamošovi, aby sa divil potom, že že čo, chápeš. A takže ešte raz, dáš si na dva prsty, natiahneš do tej medzery, čo tu máš, si dáš všetky prsty, takto ti to musí vyzerať, ale nemôže tam ísť palec. Palec musí byť stále voľný, hej? Nie, že urobíte, že si to tam dáte a urobíte aj s palcom, inak to vyzerá takto. A keď to urobíte, tak to, nejde to proste, hej? A takže tam dáte palec, len malíček, prsníček, prostredník a ukazovák. A hop, máte to. Takže dajte mi prosím vás odber, snažím sa dosiahnuť 100 odberateľov. A ešte vás tu pozdravia jedno, také zvieratko. Toto mi tu padlo. Nie, tu je. Tak. A potom ešte kačenka. Takže to je všetko. Dajte odber, prosím vás, na kanál Mr. Stropička alebo futbal.380. A na rozlúčku vám ešte to kúzlo ukážem. Čaute.